táto dielňa, táto pekná, krásna, čistá, voňavá dielňa mi bola vypovedaná. Každé ráno vstávam s tým, že si vravím, že som súčasťou priateľského vesmíru a určite už dnes sa niekde začína budovať nejaká hala nová, do ktorej opäť ja budem môcť ponoriť svoje prsty. A mám rezervačnú zmluvu na priestor, ktorý sa v tomto čase, máme teraz koniec januára, už rodí. V čase, keď som odchádzal z Čech, tak som videl, že boli vyliaté maximálne základy, na ktoré príde nejaká konštrukcia a proste bude sa stavať hala, do ktorej by som sa mohol už koncom februára, koncom budúceho mesiaca definitívne nasťahovať. Čaute ľudkovia, opäť pekné, krásne vítam u ďalšieho videjka. U nového videa z novej dielne a s novým projektom. Zoberieme to všetko pekne po poradí a postupne. Nová hala, obrovská téma, ktorá sa so mnou ťahne už posledného pol roka. Zhruba v auguste minulého roku som sa dopočul tú radostnú novinu, že priestory, v ktorých sa moja dielňa predtým nachádzala, ich nájomná zmluva mi bola vypovedaná, takže sa zo mňa stal taký, dá sa povedať, že bezdielňovec, čo už musím povedať na rovinu, že trošička zahrkalo aj s mojou psychikou, hej? Že bol som z toho zrazu taký, ako keby som upadol do nejakej depky, kde mi niekto vytrhol pôdu pod nohami. Zase, vravím, vesmír je interaktívny, stále to tak funguje a uvedomil som si, že pokiaľ ja tomu vesmíru nechám priestor na to, aby sa zrodilo niečo nové, tak mi bude dopriate. Na to, aby to celé sa mohlo zrealizovať, som potreboval vypnúť hlavu. A moja cesta do Portugalska súvisela práve s tým, aby som začal ten mesiac proste minimálne, kým sa tie veci nejakým spôsobom sa usadia, tak aby som tie veci mojimi myšlienkami neblokoval. Takže som sa potreboval venovať čomu inému, more, oceán a to, víme. Takže udialo sa to, som hrozne rád, že to dopadlo takto, ako to dopadlo. Táto dielňa, ktorá bola, dá sa povedať, že priamo nepriamo postavená podľa mojich požiadaviek alebo podľa mojich predstav na základe domluvy s majiteľom, tak je to nájom. Hej, není to moja vlastná dielňa, je to zase pod nájom. Tak spĺňa všetky tie podmienky alebo tie požiadavky, ktoré som na halu a dielňu ako takú mal. Ani nikdy by ma ani v pete nenapadlo, že sa vlastne zrealizuje napríklad taký detail v tej mojej predstave, že hrozne by som si želal, aby tie vratá, ten vstup do tej haly bol na tej kratšej strane. Nie na tej dlhej, ako som mal predtým v tej hale, tie dve veľké vratá, ale na tej kratšej, že je to lepšie na vchádzanie s tými autami do haly, na manipuláciu. No a čuduj sa svete, všetko sa udialo. Pôvodný rozmer 7 metrov na 13 sa natiahol zo 7 metrov na 14, áno, vyhral som 7 metrov štvorcových. A keď už som tak pozeral na to, keď sme sa bavili s majiteľom o tom, že bolo by super, keby tam bola nejaký záchod a nejaké umývadlo, vieme, veľmi praktická záležitosť, tak ma napadlo, že no, ak tam ten záchod bude niekde v rohu, tak super by bolo, keby sa tu nás spravila taká len nejaká, ja som ani nechcel, aby tu stavali terasu, ale pravím, taká len nejaká taká pätka, taká, že ja by som si tam dal nejakú drevenú hradu a hore si spravím, povedzme, nejaký sklad materiálu, alebo budem tam ukladať solárne panely a podobné veci. Čo už teda ako majiteľ pretavil v realitu, vzniklo toto monštrózne hebedo s nosnosťou asi 500 tón a k tomu vedú tieto schody do nebe, čož vlastne nám dalo tú možnosť postaviť tu na hore v týchto priestoroch. Volám to také, že
Je to taká buď chill zóna pre zákazníkov, ktorí si tu môžu sadnúť a sledovať moju prácu zhora. Nerobím to rád, hej, ale keď nastane taká situácia, tak je tu kde zložiť kosti. No a tam v tej prednej strane u okna sa nachádza moja kancelária. Hej. No, je to také zatiaľ akože provizórium, ale funguje to. Má to jednu malinkatú nevýhodu, že v momente, kedy tu človek sedí a na chvíľočku sa len tak zamyslí a pozrie sa tam do tej prírody, tam z toho okna je brutálny výhľad na veškerú tú prírodu tu na v okolí. Tu na dole na lúke sa zvyknú pásť kravičky. Je tu asi 70-80 kráv s malými telátkami a tak. Je to tak akože sranda to sledovať. Tak zrazu človek zistí, že 15 minút je prdeli. Jo? Proste. A je to niečo ako National Geographic alebo niečo podobné. Cítim sa to ako polovník na posede, čož má obrovskú výhodu, že vlastne odtiaľto je kompletný výhľad na celú dielňu. Dajú sa odtiaľto povedzme buzerovať zamestnanci, ich nejakým spôsobom motivovať a zase z druhej strany kúkať hore, či tam není šéf. Bohužiaľ, zatiaľ som sám, takže musím si túto funkciu rozdeliť. Jeden deň som dole a robím toho zamestnanca, druhý deň som hore a robím šéfa. Takže je to zatiaľ také troška na schizu, ale priestor brutálny. Hej. Keď sa na to pozrieme, výhľad parádny. Čo sa ergonómie a rozloženia tých všetkých tých ponkov a náradia týka, tak už všetko dostalo svoje miesto. Tu na dole vidíme ten dlhokánsky stôl s krásnymi šuplíkmi, do ktorých pribudli organizéry na veškeré také tie pakšametle typu poistky, lisovacie oka. Hej, predvedem vám to, aby ste vedeli, o čom hovorím. A ľudia sa mi smejú, že mám tu OCD, nejakú tú poruchu, ale ja to mám takto proste rád. Hej. Keď všetko má svoje miesto, keď viem, koľko čoho mám v zásobníku, v úvodzovkách. Takže moc sa mi to páči. Bolo zaujímavé sledovať, akým spôsobom sa z vás a z mojich zákazníkov zrazu stali známi a zo známych kamaráti. V momente, keď som sem prišiel, tak som vlastne videl, ako sa pospájali sily všetkých tých ľudí, z ktorých sa časom tí kamarádi stali. Radek mi sem priviezol kontajner, odviezol kontajner, Pája mi vyrobil tieto stoly, hej, s takým tým jemnučkým nádychom farieb festulu, hej, vidíme zelenú hranu. Takže zrazu sa začali rodiť a robiť veci, ktoré by ma ani v pete nenapadli. Všetko to krásne začalo dávať zmysel. No a keď som sa vracal z Francúzska, alebo respektíve z Portugalska, bol som niekde vo Francúzsku 2. februára, hej, 2.2. Tak som poprosil ďalšieho môjho kamaráta, prosím ťa, Michale, skoč sa tam pozrieť, či už začali niečo robiť, hej, či už tam proste zahrabali do zeme aspoň, ja neviem, základy, alebo stavia sa konštrukcie, alebo čosi. No a prišla mi fotka, kde tento priestor vyzeral presne takisto, ako v momente, keď som odchádzal z Čiech do Portugalska, s krátkou poznámkou, zatiaľ nič nestojí. Takže zase som upadol do depresie, potom som bol chvíľku v kome, takže to bolo také ako dosť divoké, na nervy, hej, také na nervy, pretože už od 1.3. som mal nalinajkovaný kalendár na 2,5 mesiaca dopredu. Proste tam bolo nejakých 12 aut na čakačke, proste cak. No a ja keď som videl vlastne, že sa nič nedeje, tak to som myslel, že proste tam zemrem niekde v tom Francúzsku. Alebo minimálne skončím v nejakom blázinci. Spolahol som sa na vesmír a hovoril som si, jak by to vyzeralo, tak toto by mi hádam neurobil. No nič, vynechám z toho nejaké tie ezokeci. Jo? Proste celá táto dielňa sa postavila v priebehu 3 týždňov. Vieme všetci, postaviť montovanú halu není problém. Hej? Dá sa postaviť aj za 2 týždne. Problém je, keď vám do toho mrzne. Keď nastanú teploty v noci -10, -15 stupňov a podobné. Keď by ste aj chceli betonovať, ale v podstate, ja neviem, ten betón by zmrzol už asi v tom domiešavači. Takže celé to bolo úplne nalinajkované a dopadlo to úplne najlepšie, ako mohlo. Takže 1.3. sem vošiel prvý zákazník. Ja som ešte tu nebolo aktivované ani kúrenie hore. Hej, tam hore vidíme vlastne tepelné čerpadlo, ktoré je vzduch, takže vlastne zo vzduchu robí vzduch, zo studeného teplí a tak. No a v zime to kúri a v lete, čo je obrovskou výhodou v porovnaní s tou predchádzajúcou dielňou, je, že si tu viem zapnúť klimatizáciu. Takže viem si to tu vychladiť na nejakých príjemných 20, 21, 22, jak chceme, jo. A dá sa tu pracovať aj bez toho, aby sa na vás, povedzme, pri frezovaní hneď lepili piliny na spotené telo. Hej, to také ako v lete to bol najväčší problém tej dielne, kde som bol predtým, že cez tie obrovské okná a cez tie veľké garážové vrata proste do obedu tam hulilo slnko, po obede hulilo slnko, že to teplo tam bolo také, no,
také exotické by som povedal. Takže tu nám to šlape všetko krásne. No a tam v tomto rohu vlastne nám vznikol zatiaľ regále, sú tam dva, príde ešte tretí, kde budú uskladené nejaké tie materiály, čo sa bežne používajú, ešte také akože, z ktorých sa potom bere ten matroš do auta, zase tam a to. Tuto mám Pong, ktorý som si sem dovezol z predchádzajúcej dielne. Tu nám máme Scheißhaus, alias WC. Hej, taký, to vám asi nebudem ukázať, proste je kabinka s hajzlíkom. No a tu na umývadlo. Hej, umývadlo, do ktorého padajú tieto niagarské vodopády. To dodnes nechápem, prečo je tu asi, prečo je tá batéria tak vysoko, ale nevadí, asi si na to budem musieť zvyknúť. No a tu nám máme naše centrum NASA, odkiaľ sledujem vlastne vchod do haly a blízke okolie, pretože už sa ponovom budem zamykať, hej, kvôli nejakým takým tým návštevám. Dobrý deň, ja som vás prišiel len pozdraviť, hej, a pol hodina prdeli, takže tuto pozriem, kto prichádza, keď nemá časenku, neotváram. Srandujem, jo. Tuto je kamerový systém, kávovár, tu na dole nejaká kuchynka, také tie, hej, šálky a hrnčeky. No a to je asi všetko. Takže takto vyzerá zhruba nejako tá naša nová dielňa. Ešte je tu zo pár vecí, ktoré ešte sa budú optimalizovať, ktoré máme rozkomunikované s majiteľom. Ešte nejaká tá striežka nad dvere, hej, jak sme sa o tom bavili. A ešte sa to tu nejako takto okolie trošička uprace. Ale ináč, podtrženo, zečteno, som veľmi spokojný. No a ako obrovský bonus k tomu všetkému, čo som práve vymenoval, prichádza ešte fakt, že na konci tejto budovy, ku ktorej je vlastne táto hala prilepená, sa nachádza penzión. Ako náhle som sem prichádzal už do tejto lokality a vedel som, že nejaký penzión tam je, tak si hovorím, bože, to by bolo úplne super, že v prípade, ak by za mnou docestoval nejaký zákazník z väčšej ďalky, lebo jazdíte ku mne ľudia z celej republiky, tak v momente, ak by tá úprava na tom jeho aute, hej, keď musí zo narkózy na nejaký ten deň, dva, tak by ten zákazník mal kde prečkať a nemusel by merať tú cestu hore-dole cez celú republiku. Takže pre tých ľudí, ktorí sem prídu z väčšej ďalky, je možnosť sa tu aj ubytovať. Hej, celý tento areál sa nachádza v srdci prírody, v nádhernom prostredí, ktorý je ako keby z úplne iného vesmíru. Hej, ja keď sem prichádzam od Českých Budějovíc a ráno o 8 všetci na kruháčoch sú tam nervózni, blikajú na seba, trubia, tu odbočím z tej hlavnej cesty do toho pola a som v úplne inom vesmíre. Jo? Proste príroda, kone tam lížu rannú rosu z trávy, kravičky sa tu naháňajú s telátkami, proste to tu úplne jak v rozprávke. Jo? Tam na konci areálu sú ešte odparkované dva jelene, hej, majiteľ má ešte dva jelene, proste len tak. Takže dá sa takýto výlet ku mne spojiť aj s takým tým nejakým agrozážitkom. V rámci týchto noviniek, ktoré som vám chcel priniesť alebo nejakým spôsobom priblížiť, jedna z tých najväčších noviniek je, takých tých mojich, že Free Spirit číslo 4 si našiel novú rodinu. Hej. Bol adoptovaný niekedy začiatkom, mám taký pocit, že apríla. Ujal sa ho mladý párik Jirka s Péťou, ktorí majú v pláne to auto využiť aj na nejakú takúto dlhšiu cestu, polročnú cestu. To znamená, bude naplnený ten potenciál Free Spirita z firmy Nomad Camper. Takže bude aj troška nomádiť, cestovať, pracovať. Hej, bude to nejak, mám taký pocit, že majú na pláne Francúzsko, Španielsko, Portugalsko, Maroko. Taký ten väčší road trip. Takže som veľmi rád, že skončil v dobrých rukách, v rukách, ktoré budú ho aj využívať. No a ako máte možnosť vidieť, za mnou stojí Crafter, nový projekt, auto, o ktorom som si myslel v čase, keď som cestoval do toho Portugalska, že čo by bol taký ďalší ekvivalent toho Free Spirita, taká tá náhrada toho auta v zmysle, aby tá jeho využiteľnosť bola širokospektrálna. Hej? To znamená nejaký ten pohon 4x4, uzavierka diferenciálu, hej? Víme všetci, jak to funguje, tie chlapčenské vlhké sny. No a toto je on. Toto je on. Auto z roku 2000, myslím, že 19, 20, ak sa nemýlim, s 2-litrovým biturbickým motorom, okolo 170 koní, uzavierka zadného diferenciálu, ako som hovoril, pohon 4x4. No a ako máte možnosť vidieť, vzadu už je nainštalovaný rozširovací bok. Prečo vám o tom hovorím? Pretože keď som si uvedomil, v momente, keď som sa dohadoval predaj Spirita 4, tak som si hovoril, toto je presne môj ďalší krok. Chcem ísť do auta, ktoré má 6 metrov, v ktorom bude sprcha, vecko, bude poskytovať pohodlné cestovanie pre nejakých 2 ľudí. No a ako náhle som si to tak v hlave skladal dohromady, tak som si hovoril, dobre, Crafter stojí, neviem, XY, cena materiálu je jasná, proste to tam máme niekoľko 100 000 korún. Najväčším problémom, u ktorého som sa zasekol, bol paradoxne čas.
kedy som si uvedomil, že ak budem chcieť postaviť takéto auto pre nás, tak vlastne zabijem tým minimálne 4 mesiace času. To znamená, ak sa tu zavriem s tým autom, budem 4 mesiace na ňom akože šrobovať, lepiť a izolovať a budovať nábytky, to asi úplne si dovoliť neviem. Nakoľko môj kalendár je momentálne vybukovaný zhruba do apríla budúceho roku. To znamená, bol by som túto sezónu bez auta, možno aj tú ďalšiu sezónu, čiže 2 roky po sebe by sme vlastne nemali žiadne obytné auto. Tak som si povedal, že asi touto cestou nepôjdeme. No a z Craftra zišlo a kúpili sme si Grand Californiu. Grand Californiu 6-metrovú verziu v takej tej tmavo-šedej farby, ktorá sa mi páči. Je to 3-ročné auto, ktoré sa mi podarilo zohnať niekde v Nemecku so slušným nájazdom vo veľmi dobrom technickom stave a vravel som si, v momente, kedy 90% mojich zákazníkov tvoria majitelia práve Grand Californii, pretože sa venujem úpravám tých ich elektroinštalácií, tak si hovorím, nebolo by špatné kúpiť si jedno také auto, mať ho ako projekt a vyvíjať na ňom nejaké tie veci, akože samozrejme pre seba, ale vyvíjať ich v tom zmysle, čo by sa ešte na tom dalo zlepšiť, čo by sa dalo spraviť ináč. Je to taká, akože, povedzme si, taká hračka. Jo? No a spojil som príjemné s užitočným a toto auto, ktoré tu vidíte, nie je moje a je zákazníkovo. Majiteľ tohoto auta, Dominik, krycie meno, si toto auto kúpil od nejakej firmy, ktorá ho využívala, myslím, ako pojazdnú dielňu. Je, dá sa povedať, z môjho uhla pohľadu vo veľmi dobrom technickom stave. Dominik sám je automechanik, takže si kopec vecí na tom aute už upravil, prispôsobil. Jedna z tých vecí, ktorá tam už pribudla ešte pred môjim zásahom, je tento rozširovací bok. Hej. Dominik meria 1,92 m a má rodinu, má deti, takže budú cestovať v tomto aute 4. Takže budeme z toho auta robiť auto, ktoré bude určené pre 4 ľudí na jazdu a na spanie, hej, pre 2 dospelých a 2 malé deti. Niečo podobné, ako bol projekt Big Spirit, čiže Crafter biely, do ktorého pribudla druhá rada sedadiel, z ktorej sa dala spraviť posteľ. Vzadu bude spanie naprieč, takže bude to také, uvidíme, čo z toho bude, ako to celé dopadne. Tých vízií máme viacero a tento projekt bude asi príznačný tým, že zase na ňom vyskúšame nejaké nové veci alebo prejdú mi rukami veci, ktoré som ešte nikdy v rukách predtým nemal. Takže bude to také, uvidíme, no, poučíme sa z toho. Takže ľudkovia, toto bolo asi všetko, čo som si pre vás pripravil do tohoto videjka. Bola to taká sprcha informácií o všetkom tom, čo sa udialo za posledného pol roka. Je taká rekapitulácia, by som povedal. Dneska, keď sa na to pozriem z nadhľadu a pozriem sa na tú časovú osu za toho posledného pol roka, tak vidím, koľko obrovských vecí sa udialo, jaký mali sled, jak na seba naväzovali. Predalo sa auto, kúpilo sa auto, vysťahovala sa hala, postavila sa nová hala. Je tu veľký projekt predo mnou, po ňom príde ďalší veľký projekt, čiže je toho mega veľa a dneska, keď tak na to pozriem z nadhľadu, tak môžem povedať, že takto nejakým spôsobom ja vnímam a cítim to flow. Ten tok vecí, ktoré vlastne prechádzajú jedna za druhou, nehádžu si navzájom klacky pod nohy, možno aj vďaka tomu, že som sa odhodlal vyčistiť si tú hlavu, nezapodievať sa myšlienkami typu, čo nastane, keď tá hala sa nepostaví, čo bude. Hej, bola to tenká hrana, hej, poviem úprimne, že ako jedno mi to úplne nebolo, ale vždy som to ustal. Vždycky som si povedal, že proste, keď už to vidím zhora, jak sa tie veci dejú, tak proste verím tomu, že to dopadne najlepšie, ako dopadnúť môže a toto je výsledok. Takže ja sa vám chcem všetkým poďakovať, každému jednému z vás za slova podpory, každému z vás, ktorí ste mi posielali tipy na haly niekde vo vašom okolí, Brno, Praha, Pelhřimov a podobné záležitosti. Ja som totiž to robil ako malú chybku. Ja som v tom videu, keď som hovoril o tom, že som dostal výpoveď nájmu a že budem zháňať nové priestory, zabudol spomenúť to, že by som veľmi rád zostal v južných Čechách. Hej? Takže ako kvôli hale som sa nechcel sťahovať niekde po republike. Už som zakotvený tu, je tu krásne. Ako sa hovorí, chcel by tu žiť každý. Ešte raz veľká vďaka.
Prajem vám krásne leto, pretože už sa vonku oteplieva, máme tam 32 stupňov, čaká nás nejaká tá dovolenka, vyvetráme hlavu, aby sme opäť sa mohli pustiť do nového projektu, ktorý bude opäť veľkou výzvou. Budeme sa hrať s váhou, budeme riešiť rozmery, ľahčené materiály, tam už je nakopený materiál, ktorý do toho auta v dohľadnej dobe bude nainštalovaný, na kopu materiálu sa ešte čaká, takže hej, všetko má svoj čas. Rozhodne sa máme na čo tešiť. Ja vám prajem všetko dobré, opatrujte sa, držte sa a vidíme sa onedlho. Takže zatím čus.